Aby to neušlo dole. Tak, presne. Ale Maťo, z tejto strany poď. Kam ísť? To, ty si kokot. Nechaj ho nech vyjde a nech to hore zavesí. No, nechaj ho. Ja myslím, či si tam, či si ho hore zavesí. Ja si to zvíha, ako to zvíha. Tak, kto to tam išlo? Ja som to chcel zapiť do toho stroma. Počkaj, to posiaľ vyjde. Ale... Maťo, rozviazal to. Rozdržil. Lebo mi však chcel, aby som to rozviazal. Čo si urobil? Dobrú vec.